Ahoj, v tomto videu ukážem, ako zmeniť PNG na vektorovú grafiku vo Photoshope. Najprv pridajte PNG ako zvyčajne a potom stlačte Ctrl. Potom kliknite na ikonu obrázka raz alebo dvakrát, kým sa neobjaví značka. Uvidíte čiary, ktoré ho ohraničujú. Potom prejdite na horný nástroj. Vyberte ho pravým kliknutím, kliknite pravým na obrázok a zvoľte Vytvoriť pracovnú cestu. Tu musíme zvoliť toleranciu. 1 pixel by mal stačiť. Stlačte OK a uvidíte značky. Ak je grafika zložitejšia, uvidíte ich viac. Potom kliknite na horný nástroj výberu a pravým tlačidlom na grafiku. Potom môžete kliknúť na Vytvoriť vektorovú masku. Stlačte Enter na potvrdenie a môžete škálovať pomocou Ctrl+T a presúvať. Po potvrdení uvidíte, že všetko vyzerá čisto a grafiku možno dobre zväčšovať. Ak vám video pomohlo, budem rád za like. Dovidenia.